si tá, s ktorou chcem dýchať kyslík, tá, ktorou som si istý, ten, ktorým chce ráno snídať a pak se stáhnou. tá, s ktorou chcem dýchať kyslík, tá, ktorou som si istý, Ten, s ktorým chci vídať západ slunce nad Prahou, nad Prahou. Podpísal som zmluvu s diablom, odvtedy neviem, čo je spánok. Ten diablov ženský zadok je mojou samovraždou, viem obetovať vlastný život, či sa mi vôbec oplatilo podpísať vlastnou krvou rozsudok nad tým, ktorý mám. Veľmi som chcel byť s tebou, no ty si nechcela. Identify. Obetoval som ti život, ako do pekla. Keď ti mám radšej pravdu povedať, ja sa vlastne ani nehnevám, len sa kľudne vráť, láska k nám. Rýchlo polož na stôl, čo treba podpísať, pohár s mojou krvou veselo rozlietám, len sa kľudne vráť, láska k nám. Neviem byť viac tebou, tak veľmi som skúšala. Tak veľmi som chcel byť s tebou, no ty si nechcela. Nemáš právo ma ničiť vinou, radšej Ja obetoval som ti život, ako do pekla. Target hit. Molnárová,
Pani Petkešová, zbytočne mi voláte. 6-eurový kolok, vyplnený formulár a príďte s tým osobne. Dobre, ďakujem, dovidenia. Nemáte za čo, dovidenia. Ospravedlňujeme sa, že rušíme vašu obľúbenú country show, ale je tu mimoriadne spravodajstvo. Včera v neskorých hodinách ušiel z Leopoldovskej väznice Dušan Jantovský, nebezpečný recidivista, ktorý je nebezpečný pre seba aj pre okolie. V minulosti sa predstavoval aj ako Alojz Novák.